zarovnaj to, tak. Opäť vás vítam na strednom Slovensku, na tejto stavbe. To som ja, zase, hej. No, dneska montujeme dom, hej, základy máme urobené, dneska sa montuje, no a dneska bude hotový dom. Chápete? Brutál. No a vlastne výhodou je, že máme akciu na montáž aj dopravu zdarma, takže môžete ušetriť až 5000 €, keď si to objednáte. Akože. A počkaj, Alšik. Tu akcia, tam akcia. Čo, mám dneska zaplatené? Idem to spýtať. Juro, a ty máš dneska zaplatené? Tak, paráda. Držíme. Zdravíčko, šéfinko, taká vec, že dneska my to máme zaplatené vôbec? Jaj, chvála Bohu, ja som sa zľakol, bo dávate akcie hore-dole, že či máme zaplatené. Že to z vášho vrecka dáva. Ja, je dobre. Dobre, chápem, ďakujem, majte sa, dovi. No, ďalší joystickar. Mama mu hovorila, nehraj sa na počítači, nikdy si nezarobíš, aha. Pozeraj tu, jak zarába. No, takže dáme strechu a hotovo. Takže rezervujte si termín v jednom z našich 16 vzorových domov po celom Slovensku a môžete tak získať zľavu na dopravu a montáž zdarma.